najhlavnejšie je, hej, aby si pritiahla veľa ľudí, hej, čo ťa budú počúvať a hnedka budú dávať peniaze. A koľko za to dostanem? Garantujeme čas zárobku. A to je koľko? Veľa. No, však my očenášovci, hej, sme známi po celým kraji. Ľudze še pôjdu potarhať, aby nám pomohli. Počkaj. To ty si očenáš? No, hej, prečo? Prepáč. Ja som netušila, že to ty, ty si ten chorý. Ale ja sa tým nechválim vôbec. Je to ťažké. Ja som si to vôbec neuvedomila. To je strašné. Taký mladý, taký chorý. Hej, no tak to už je raz tak, znáš, ale držím sa. Musím, kvôli rodičom, hej? A ja ich chcem byť, vieš, pre mladých vzorom, že sa netreba vzdávať, že treba bojovať. Ale to je správne. Presne. Musíš v sebe nájsť silu. Presne tak, hej. A musím si užívať každú sekundu života, hej. Lebo ja vôbec neznám, kedy umrem. Takže žijem tu a teraz. Neboj sa. Bude dobre, bude. Hej. Je to ťažké, je to ťažké. Toto moje trápenie. Verím, že je to ťažké. A ja keď zomrem, tak... Nie, tak to nehovor. Vyzbierame peniažky. No, ja viem, že vyzbierame, vieš, ale keby som zomrel, tak ja zomrem šťastný. Šťastný, lebo ja kedy inokedy by som strávil deň s takou ženou, jak si ty. Prestaň, veď ma rozplačeš. Nie. Ja to myslím vážne. Lenúška, ty si tá najlepšia žena na svete. Ty neumrieš. Ja v to verím. Ale keby si aj umrel, ja ti prídem zaspievať na pohreb. Dobre? A zadarmo. Zadarmo? Jaj. Toto by si pre mňa urobila. Fakt? Taká ja som. Mm-hmm.